Ahojte kamaráti, priatelia, všetci, čo ma pozeráte. Pamätáte si Gion Festival z Kyoto? Tento istý festival je aj v meste, v ktorom som ja, Toyohashi. A dnes sa tam ideme pozrieť. Pôjdeme sa tam pozrieť s univerzitou, takže pôjdu tam aj ostatní ľudia, študenti a pôjdeme tam spolu, budeme tam mať bento box, takže papanie, kúpili nám lístky, všetko zadarmo. Ale ešte predtým sa idem zúčastniť eventu, na ktorom som už raz bol. A to je Global Lunch a tam sa budem rozprávať s Japoncami a potom mi za to zaplatia. Toto bude posledný krát, čo sa tohto eventu zúčastním, ale je to úplne, že halu, že mi zaplatia za to, že sa rozprávam s Japoncami po anglicky. Ja sa teším. Toto sú moje posledné 2 týždne v Toyohashi a potom idem naspäť domov. Takže som zvedavý na dnešný festival, ktorý bude v Toyohashi, mal byť aj s ohňostrojom. Takže bude ohňostroj, bude jedlo, budú peniaze za to, že sa rozprávame. Super život, super život. OK, lúčim sa s vami a vidíme sa buď na Global Lunch, alebo priamo na festivale. Uvidíme. Už sme v meste, ja mám cold brew zo Starbucks a dnes prezentovať nejdem, takže sa môžem plne sústrediť na to, ako sa budem rozprávať s Japoncami. Ale ide prezentovať moja kamoška Samia z Peru a bude mať prezentáciu o sviatkoch v Peru. Takže tiež sa teším veľmi. Možno ešte je taká jedna informácia, že viete prečo ľudia v Machu Picchu majú čisté šaty? Lebo Peru. Vidíme sa, čaute. Už som tu a sú tam deti, ktoré vedia rozprávať po anglicky, takže ich trošku poteším a kúpim im nejaké sladkosti. Ja sa vždy na tieto sladkosti pozerám, že jo, ako by som si to dal. Ale vzhľadom, že mám intoleráciu na laktózu, tak si to nemôžem dať, ale aspoň poteším tie deti, lebo vedia po anglicky v Japonsku a majú, čo ja 7 rokov, úplne úžasné. Máme tu balíčky a už sme tu. Hello, hello. You like sweets? You can choose either this fish or this. You want to? It's yours. It's yours. No worries, no worries. You're welcome, you're welcome. You're welcome, no worries, no worries. Enjoy, enjoy. Itadakimasu. Išiel som to zaniesť ešte jednému dievčatku, ktoré bolo z Indie. Tu sa však stala prekvapivá vec. Japonské deti síce boli prekvapené, ale prijali to a dievčatko z Indie mi povedalo, že ono si nemôže brať veci od cudzích ľudí. A presne o tomto je Japonsko. Ženy, ľudia, náboženstva sa v Japonsku cítia bezpečne. A Japonci sa k tým správajú s úctou a rešpektom. So for the self-introduction, please tell us your name. Konnichiwa, watashi no namae wa Maroš desu, Slovakia Shushinde, and I just want to say to remember me better, I'm Maroš and I love natto. Yeah. Thanks. See you at the next Global Lunch. Máme po evente, kde som sa rozprával s Japoncami po anglicky. Musím povedať, že je to trošku náročné, lebo oni sú takí tichí a ešte tá angličtina je trošku ťažšia pre nich, ale fajn zážitok. Dostal som 3000 jenov, čo je okolo 15 alebo 18 eur. Kúpil som za to niečo malým deťom, ktoré boli radi. A teraz ideme na druhý najväčší festival v Toyohashi. Bude ohňostroj, bude bento, ideme zo školy, kde asi bude tak 50 ľudí. Máme to zadarmo. Japonsko je crazy. Teším sa na zábery, teším sa na ohňostroj a beriem vás so sebou, takže vy to uvidíte tiež. My sme sa zatiaľ boli najesť, papal som niečo, aby som vydržal do večera a poďme na to. You girls want to be in the YouTube? On the YouTube? Yeah, like the most beautiful girls in the Toyohashi and the most beautiful boy in the Toyohashi. Second, after me. Ideme, ľudia pred nami, kde za nami. Bude to mega. Už sme tu a títo všetci sú z univerzity a je tu veľmi veľa ľudí. A už strieľa. Tu všade sú ľudia a pred nami je ohňostroj. Som zvedavý, že to bude. Fakt, že som zvedavý. Takéto bento máme for free. Práve sa to začalo. Škoda, že nie je tma, ale je to nice, že takéto veci majú v Japonsku. Len tak. Japonsko je krásne. Ráno vstanem, idem sa porozprávať s Japoncami a ešte mi za to zaplatia.
Univerzita mi zaplatí jedlo a vstup na pozeranie ohňostroja a nakoniec za to nechceli ani cenu. Toto sú moje posledné dni v Japonsku a Toyoyashi University of Technology mi dala toho naozaj veľa. Profesor bol ku mne vždy milý a pomáhal mi s diplomovkou a taktiež ma pozval 2-krát na obed. Na intraku som spoznal školníka, ktorý ma tiež pozval na večeru a tiež za to nechcel ani 1 cent. Vstúpil som do rockového klubu, kde sa mi podarilo mať s kapelou môj prvý koncert v živote, na ktorom kývalo hlavami asi 50 ľudí. Stretol som krásnych ľudí a celý ten pôrok som sa cítil o niečo kľudnejšie ako na Slovensku. Všade je cítiť úctu, rešpekt a pravidlá sa tu dodržujú bez ohľadu na to, či sa niekto pozerá alebo nie. Aj keď sú Japonci uzatvorení, hneď ako sa otvoria, z nich srší energia, ktorú len tak v Európe nezažijem. Pol roka v Japonsku mi dalo spomienky, na ktoré nikdy nezabudnem. Pol roka v Japonsku mi nastavilo životný kompas, ktorý ma posúva bližšie za mojimi snami. Pol roka v Japonsku som robil videá preto, aby som mohol s druhými zdieľať to, ako vidím Japonsko mojimi očami. A celá táto myšlienka robiť videá začala aj kvôli tomu, že som chcel pomôcť. Pomôcť ostatným mať lepšie vzdelanie. Pretože vzdelanie je to, čo mi otvorilo bránu do Japonska. A možno práve naša zbierka pomôže niekomu zažiť podobný príbeh, ako bol ten môj, a len vďaka tomu, že sa bude vzdelávať a možno pôjde robiť diplomovku na opačný koniec sveta. Ak sa ti moje videá páčili, podporíš ma tak, že cez link v popise prispieš na dobročinnú zbierku pre organizáciu IT v IT. Sice som už so školou skončil, ale môj príbeh v Japonsku ešte pokračuje a určite si pôjdeme pozrieť aj Tokio. Máte sa na čo tešiť. Ahojte a ďakujem, že ma pozeráte. Krásna vec na týchto ohňostrojoch tu v Japonsku je to, že trvajú hodinu, na Okinawe trval hodinu, tu trval 2 a popri tom môžete jesť, môžete sa rozprávať, hrať do toho hudba a buchá ohňostroj. Yes. Je to niečo iné ako na Slovensku, keď je ohňostroj pár minút a potom to skončí. Tu je to fakt krásne, že to trvá 2 hodiny, hodinu a sedíte a môžete sa pri tom rozprávať a sledovať ohňostroj. A navyše mám taký pocit, že na Slovensku už je to zakázané, takže ak chcete vidieť ohňostroj, choďte do Japonska. Ja idem naspäť na intrak a lúčim sa s vami. Ahojte.